Nachádzame sa síce v Pule, ale je tu Koloseum. Je to úplne neobvyklé. Čo nám na to poviete? Ako správny antropológ, pán doktor Perník? Ja normálne nemám slov, neverím normálne. A už ste niekedy niečo také videli podobné? Koloseum mimo Ríma? No absolútne ne. No tak to je... Prvýkrát sa si vystretal. Takže toto je Pula. Ja neviem, kde ideme teraz. Zatím. Končíme a vidíme sa.